Zdravím vás, putníci, tak poďte do Svätej Zeme, poďte do Baziliky Božieho hrobu. To, že nemáte letenky, nevadí, pretože tam pôjdeme virtuálne prostredníctvom tohto programu. Ja vám ukážem jeden prechod jednou trasou, snad tou najdôležitejšou, pretože z tohto námestia prejdeme až k hrobu, kde bol pochovaný Ježiš Kristus, ako si to ešte zopakujeme. Ale na mape, ktorá je tu v dolnom rohu tejto obrazovky, na tejto interaktívnej mape je 29 bodov, na ktorýkoľvek z nich je možné kliknúť. V prípade, že sa klikne, tak sa obraz objaví na tom mieste, ktoré sme si zvolili. Čiže ten červený bod, to je východisková pozícia nášho pohľadu. Keď hýbeme obrazom, tak sa nám okolo toho červeného bodu ukazuje taký biely kruhový výsek, ktorý naznačuje, ktorým smerom sa práve pozeráme. Môžeme kliknúť na iný bod, napríklad na tento. Už sme na inom mieste a opäť sa môžeme pozerať napríklad tam, odkiaľ sme práve prišli. Máte ďalších 30 bodov, na ktoré môžete ísť. Ja vám len ukážem, ako sa ide. Vy si to potom môžete na internete kedykoľvek nájsť a vykročiť po vlastnej trase, vo vlastnom rytme, v detaile, akom sa vám to jednoducho páči. Ale vždy ideme po stopách tých, ktorí hľadajú pravdu a aj po stopách tých žien a mužov, ktorí prišli pred 2000 rokmi k hrobu Ježiša Krista a úžasnutí zistili, že ten, ktorého ukrižovali, jednoducho nie je v hrobe a žije. Stojíme teda na námestí pred Bazilikou Božieho hrobu. Skôr ako vstúpime, sa skúsime trošku zorientovať. Na obraze vidíme biele a červené bodky, ktoré blikajú a teda naznačujú, že sú interaktívne. Keď klikneme na červenú bodku, objaví sa nám text v 4 jazykoch, francúzštine, angličtine, španielčine a taliančine. Keď klikneme znovu, text zmizne. Tie texty vysvetľujú, čo práve vidíme. Keď klikneme na biele bodky, tie nás priblížia, potom ich vidíme chvíľu krúžiť a dostávame sa na novú pozíciu. Tak som teraz klikol na dvere a dostávame sa pred tie dvere. Teraz sa pozrieme, kadiaľ sme vošli. Vidíme teraz tie vstupné dvere. Áno, toto sú tie dvere, na ktoré sme klikli a vošli sme vlastne ďalej. To, čo vidíme pred sebou, je tzv. Kameň pomazania. Ten kameň, na ktorom podľa prastarej tradície pripravovali Ježišovo telo na pochovanie do hrobu, tento kameň sa nachádza v polovici 40-metrovej vzdialenosti medzi Golgotou, kde bol Ježiš ukrižovaný, a Božím hrobom, kde bol pochovaný. My sa teraz pozrieme posunutím myši doľava, lebo týmto smerom je ten Boží hrob. Opäť tu máme biely terčík, na ktorý klikneme, priblížime sa, on na chvíľu zažiari a dostávame sa opäť na nové miesto. Ideme priamo na to miesto, ktoré nás zaujíma. Chceme sa totiž dostať do tej hrobovej komory, v ktorej ležalo Ježišovo telo a kde Ježiš potom vstal z mŕtvych. Klikneme opäť na bielu bodku, tá sa opäť rozžiari a stojíme už teraz priamo pred kaplnkou, v ktorej bol Ježiš pochovaný. Samozrejme, toto bol kedysi skalný hrob, ktorý bol potom otesaný a takto ozdobne obstavaný. Každý, kto sa chce podrobnejšie na to pozrieť, krúžkom na myši sa môže priblížiť vo veľkom detaile a ísť ďalej. Takže opäť v strede tohto priečelia, tejto kaplnky vidíme bielu bodku. Keď na ňu klikneme, ona sa opäť roztočí a vstupujeme do tzv. Kaplnky
anielov. Opäť máme možnosť sa veľmi podrobne pomaly a trpezlivo poobzerať, niekam sa nemusíme ponáhľať, pretože máme všetko tak povediať pod kontrolou. Môžeme sa na veci pozerať tak dlho, ako to chceme, ako to potrebujeme. Je to priestor ikonograficky mimoriadne bohatý, je tam veľa nápisov, je tam veľa obrazov, veľa ikon. Napríklad toto je už vstup do hrobovej komory, keď sa trošku priblížime, tak tuto vidíme ženy, ktoré nesú vonné masti, keď idú k hrobu pripraviť Ježišovo telo na pochovanie, lenže ho tam nenajdu a dozvedia sa, že Ježiš vstal z mŕtvych. Dozvedia sa to od anjela, ktorého tu vidíme. Možno je to ten anjel, ktorý hovorí, prečo hľadáte živého medzi mŕtvými. Tento nápis, citovaný z Evanjelia, je aj vtesaný do jednej zo stien tohto priestoru. To, čo vidíme dole, je kameň, ktorý je zvyškom z toho okrúhleho kameňa, ktorým bol Ježišov hrob zavretý. Bol okrúhly preto, aby bol dostatočne pevný na uzavretie hrobu, ale aj, aby v prípade potreby veľkou silou bolo možné ten kameň odkotúľať. Na tomto kameni je aj grécky nápis, kde je napísané, že anjel z neba prišiel, aby odstránil kameň z hrobu. No a teraz už ideme vstúpiť do toho najposvetnejšieho priestoru baziliky Božieho hrobu. Opäť tu máme biely terčík, klikneme na neho, on sa rozžiari a toto je východisková pozícia, totiž to, čo vidíme pred sebou, je hrobová lavica, na ktorej ležalo Ježišovo telo, keď tu bol pochovaný. Ako to prezrádza aj tento grécky nápis Christos aneste, čiže Kristus vstal z mŕtvych opäť. Napriek tomu, že táto hrobová komora je naozaj veľmi malá, je tu veľmi bohatá výzdoba, desiatky lámp, ktoré sem vešajú na takých špeciálnych kladkách, a keď sa tie lampy doplňajú, keď sa do nich doplňa olej, tak sa spúšťajú na týchto lanách, ktoré sú takto ukotvené. Zaujímavosťou tohto priestoru je ikona, na ktorej Panna Mária drží vlastne vajíčko, ktoré je symbolom zmrtvých stania. Ďalej sú tu obrazy, ktoré sprítomňujú najdôležitejšiu udalosť tohto priestoru, a to je Ježišovo zmrtvých stanie. Pod týmto obrazom je aj latinský nápis, kde je napísané, že na toto miesto uložili Ježišovo mŕtve telo. To telo, ktoré potom vstalo z mŕtvych. Tu je opäť Ježiš z mŕtvych vstalý a víťazný. Tu je záznam o tom, že v roku 1810 bol tento priestor obnovený, bol postavený a je tu aj meno Komnenos, teda meno človeka, ktorý sa o to veľmi významným spôsobom zaslúžil. Tak toto, milí priatelia, milí virtuálni pútnici, je ukážka, ako môžete putovať, čítať, rozjímať o bazilike Božieho hrobu. V rohu obrazovky počítačovej môžete vidieť túto mapu. Tento pulzujúci kruh naznačuje to miesto, kde sa práve nachádzame, ale keby sme na ktorýkoľvek tento bod klikli, tak sa tam presúvame. Ešte si všimnite, že keď budem tým obrazom točiť, tak je tu taký biely výsek, ktorý naznačuje, kam sa práve pozeráme. Takže keď na tú mapu opäť klikneme, tak ona sa zmenší. Takže lúčime sa v hrobovej komore, v najdôležitejšom mieste tejto planéty, pretože tu Ježiš Kristus porazil smrť. Keby sme klikli na tento červený terčík, tak by sme to tam aj mohli v 4 jazykoch prečítať.
Tu Ježiš zvíťazil nad smrťou. Prajem vám požehnané veľkonočné sviatky. Christus.